Dobrý deň, prajem. Je predvečer 36.2024. Nachádzame sa na kúpalisku Zvolenskej priehrady. A musím ísť teraz ďalej pomaličky. Tu za to sme išli tak neskoršie k večeru, lebo veľmi slnko pálilo dnes. Tuto sú možnosti ležania na trávniku. Veľmi sa to rozšírilo, páči sa mi to tu. Treba to len trošičku zviditeľniť, ale myslím si, že tí, čo tu boli, tak oni určite informáciu podajú ďalej. A teraz momentálne ideme k ďalšiemu bazénu, kde budeme vidieť širšiu oblasť tohto zariadenia. Tuto je ďalšie kúpalisko. Dobrý deň. Do koľkej máte otvorené? Kúpalisko je do 9. Do 9. večer? Do 6. No do 6. potom je nočné. Tak to je to nočné, hej. Do 6. a potom Jasné. No, zatiaľ ďakujeme veľmi pekne. A tu máme Lacka, Wellness, Laci a Oli. Áno, to je ďalší bazén, ale to je proti slnku, neviem, či to bude v pohode. Tam sú klzačky. Zatiaľ je to od nás všetko. Tešíme sa.